Dobrý deň. Moje meno je Dávid Mrížo a toto je prezentácia mojej semestrálnej práce z predmetu MGA. Zadaním bola práca s historickým artefaktom. Ako historický artefakt som si vybral Ford Mustang Boss 429 z roku 1969. Prvou úlohou bolo zasadenie artefaktu do prostredia spolu s postavou. Ako prostredie som zvolil čerpaciu stanicu v Arizone. Vozidlo a postavu som vložil do prostredia a upravil tak, aby to vyzeralo čo najviac reálne. Pridal som taktiež stopy po pneumatikách a prach na vozidle či na topánkach. Tu môžete vidieť fotomontáž, v ktorej som zvolil iný pohľad na vozidlo, inú pozíciu postavy a taktiež iné pozadie. Do pozadia som na budovu pridal grafity s názvom vozidla. Druhou úlohou bola vektorizácia artefaktu. Vozidlo som vektorizoval troma spôsobmi. Obťahom, prekryvom a automatickou vektorizáciou. Treťou úlohou bolo 3D modelovanie. Vozidlo som sa snažil vymodelovať tak, aby sa čo najviac podobalo na vozidlo z prvej úlohy. Avšak viac sa mi páči v čiernej farbe. Poslednou úlohou bola fotomontáž postavy s 3D modelom. A to je všetko. Ďakujem za pozornosť.